Úzkosť by nemala existovať? Vítajte pri ďalšom videu, ktoré je venované novému filmu V hlave. Nedávno som pridala video, v ktorom som hovorila o fan teóriách alebo konšpiračných teóriách, ktoré sa týkali tohto filmu, a dnes sa pozrieme na 12 vecí, ktoré vo filme V hlave 2 nedávajú zmysel. Na začiatok vás ale chcem upozorniť, že toto video môže obsahovať spoilery, takže ak ste film ešte nevideli, tak si ho možno skúste uložiť na neskôr, alebo ak vám nevadia, alebo ste film už prípadne videli, tak sa pohodlne usaďte a ideme na to. Riadiaci stôl nie je potrebný? Počas prvej a druhej časti filmu V hlave vidíme princíp fungovania riadiacej konzoly. Nastane nejaká situácia, ktorú emócie vyhodnotia a tá, ktorej patrí daná situácia, zareaguje. A na základe toho potom reaguje aj Riley. Napríklad, riadiacej konzoly sa dotkne smutka a Riley začne plakať. Dotkne sa jej radosť a Riley je šťastná. Avšak sú aj situácie, počas ktorých toto tak úplne neplatí. Keď začne Riley na puberta, emócie si všimnú, že za každým, keď sa dotknú riadiacej konzoly hoci len z letma, Riley veľmi intenzívne zareaguje. A preto sa rozhodnú, že si budú držať od riadiacej konzoly odstup, aby to ešte viac nekomplikovali. Avšak počas toho, ako si udržiavajú tento odstup, Riley prejavuje emócie naďalej, aj bez toho, aby sa nejaká konkrétna emócia dotkla riadiacej konzoly. Napríklad vo chvíli, keď Riley prejavuje radosť z cesty na kemp. Znamená to teda, že riadiaca konzola nie je potrebná? Prečo Riley ovládol práve hnev? Čo sa týka scény, keď sa emócie rozhodnú držať odstup od riadiacej konzoly, nastáva ešte jedna vec, ktorá vzbudzuje otázky. Emócie si všimli, že konzola je veľmi citlivá na akýkoľvek dotyk a Riley tak reaguje omnoho intenzívnejšie a prehnanejšie ako doslova včera. Preto sa rozhodnú riadiť konzolu z diaľky a použijú na to túto, nazvieme to, dlhú tyč. Napriek tomu, že sa konzoly sotva dotknú a túto dlhú tyč drží viacero emócií naraz, Riley zareaguje veľmi nahnevane. Prečo je ale Riley úplne ovládnutá hnevom, keď hnev nielenže nezasiahol do vedenia Rileyných emócií, ale nie je ani jedinou emóciou, ktorá drží tú tyč, ktorou sa dotkli konzoly? Mohla to byť predsa akákoľvek emócia, ktorá by Riley ovládla, tak prečo práve hnev? Chýbajú deťom emócie? Nové emócie, ktoré vidíme v Rileynej hlave v druhej časti, nenastupujú len tak pre nič za nič. Nastupujú v dôsledku toho, že Riley vstúpi do puberty. A to je vlastne obdobie, kedy človek prechádza zmenami nielen fyzickými, ale aj emocionálnymi. Avšak v tomto prípade nástup nových emócií nedáva úplne zmysel. Pretože by to znamenalo, že deti dovtedy nikdy nepocítili žiadnu závisť voči nikomu, nikdy sa necítili zahambene a nikdy sa nenudili. V prvej časti sme napríklad videli scénu, kedy Riley prišli jej rodičia povzbudiť na hokejový zápas, pričom mali oblečené tematické tričká, mali nafarbené tváre a je veľmi očividné, že Riley sa v tejto situácii cítila zahambene. Ako sa ale mohla cítiť trápne, keď trapas ako emócia nastúpil až v druhej časti? Dokonca aj v druhej časti, niekoľko momentov predtým, ako nastúpia na scénu nové emócie, vidíme, ako tie pôvodné emócie upratujú Rileyné spomienky. A vyhadzujú jednu spomienku, kedy pozdravili niekoho, o kom si mysleli, že pozdravil Riley, ale pritom to tak vôbec nebolo. A Riley sa vtedy cítila zahambene, pretože je to situácia, kedy sa cítime naozaj trápne. Ako to ale mohla cítiť? Ako sa mohla cítiť zahambene, keď v tom čase ešte trapas nebol súčasťou jej emócií? Predtým, ako budeme pokračovať ďalej, vás chcem poprosiť, ak sa vám dnešné video bude páčiť, nezabudnite mu dať like a prípadne, ak máte radi konšpiračné teórie, fan teórie, záhady alebo legendy, môžete taktiež odoberať tento kanál, aby vám neuniklo žiadne ďalšie video. Každou takouto interakciou, či už je to like, komentár, zdieľanie alebo odber, veľmi podporujete môj kanál v raste, takže vám za to vopred ďakujem a teraz už ideme ďalej. Nesprávny idol? Keď na scénu nastúpi úzkosť, medzi svojim predstavením zmieni aj to, že je obrovským fanúšikom radosti. Ale ono to úplne nedáva zmysel. Nedávalo by predsa väčší zmysel, keby bola úzkosť skôr fanúšikom strachu ako radosti? Veď samotná úzkosť vlastne vysvetlí, že je ako keby vylepšenou verziou strachu. Je to strach 2.0, pretože strach sa stará o to, alebo chráni Riley pred tým, aby sa jej niečo nestalo v súčasnosti. A úzkosť
ju zase chráni pred tým, aby sa jej nestalo niečo v budúcnosti. Ako by bola nasledovníkom toho strachu. A okrem toho je úzkosť úplným opakom radosti. Radosť predsa pociťujeme vtedy, keď je všetko v poriadku, keď sme spokojní, keď je všetko na svojom mieste. A naopak úzkosť pociťujeme vtedy, keď sa nám niečo nedarí, keď sa cítime v nejakej situácii nekomfortne, keď sme nespokojní alebo neistí. Úzkosť by vôbec nemala existovať. Pri úzkosti teda ešte na chvíľu ostaň. Podľa teórie by totiž úzkosť ako samostatná osobnosť, alebo v tomto prípade samostatná emócia nemala vôbec existovať, pretože úzkosť nie je emócia, ale je to pocit. A aký je medzi tým rozdiel? Emócie sú okamžité, podvedomé a nekontrolovateľné reakcie na nejaký podnet. Zatiaľ čo pocity sú už odpoveďou na konkrétne emócie a sú založené na nejakých našich myšlienkach, spomienkach alebo predošlých skúsenostiach. Napríklad nastane nejaká situácia, na ktorú zareagujeme. Vidíme pavúka a ako prvá nastúpi emócia strachu, pretože sa ho bojíme. A až potom nastúpia rôzne úzkostlivé myšlienky, napríklad čo keď ku mne príde, čo keď sa ma dotkne a podobne. To už sú ale pocity. Nie je to tá pôvodná emócia, ktorou bol strach. Takže úzkosť by ako samostatná emócia v Rileynej hlave vôbec nemala existovať, pretože sú to vlastne len myšlienky a pocity, ktoré Riley zažíva v situáciách, ktoré má pod kontrolou strach. Tréning ako trest na hokejovom sústredení. Keď Riley a jej kamarátky prídu na hokejový kemp, začnú sa možno aj pravdepodobne kvôli náporu emócií správať tak trošku detinsky. A ich správanie nahnevá trénerku, ktorá im všetkým, nielen teda im, ale aj ostatným účastníčkam táboru zoberie telefón s tým, že im ich vráti až po skončení kempu. Čiže im ich zobrala na celý víkend. Čo prirodzene nahnevá všetky spoluhráčky alebo všetky účastníčky táboru, pretože všetky sú predsa v puberte a telefón je súčasťou nich, takže vydržať celý víkend bez telefónu je tak trochu na nahnevanie. To ale nie je to jediné, čo sa stane, pretože chvíľu na to znovu dievčatá urobia niečo, čo nahnevá trénerku. A jej reakciou na to je ďalší trest. A tým trestom je tréning. Za čo sa na nich znovu ostatné dievčatá nahnevajú. Teda oni sú ešte stále nahnevané, ale sú nahnevané ešte viac po tomto. Ale prečo sa vlastne nahnevajú za to, že je ich trestom trénovať, keď vlastne prišli na hokejové sústredenie alebo na hokejový tábor presne s týmto cieľom alebo za týmto účelom, pretože prišli trénovať. Zvláštne dohliadanie na poriadok. V jednej zo scén sú všetky pôvodné emócie uväznené vo veľkej sklenenej fľaši a na príkaz úzkosti sú následne prevezené do väzenia. Ako je ale možné, že policajti vôbec nespochybňujú tento rozkaz, ktorý prichádza od úzkosti a zatvárajú pôvodné Rileyné emócie do väzenia? Nikomu sa to nezdá zvláštne? Prečo nasledujú príkazy úzkosti, ktorá sotva nastúpila do vedenia a vôbec sa nezamýšľajú nad tým, že zatvárajú do väzenia tie pôvodné hlavné emócie, ktoré boli vo vedení celý čas? Nenapadlo im, že vlastne týmto krokom Riley pripravujú o šťastné emócie? Odkiaľ zobral baterku? Keď sú pôvodné emócie prevezené do cely, tak potom ako zavrú dvere tej cely, vidíme, že je absolútna tma. Teda aspoň do momentu, kedy strach nevyťahne baterku a nezapne ju. Odkiaľ ju ale zobral? Je to síce len film, ale vôbec to nedáva zmysel. Tá baterka je dosť veľká na to, aby sa mu zmestila do nejakého vrecka. Prečo ostatné postavy nepoužili dynamit už oveľa skôr? Pôvodné emócie na útek z cely použijú dynamit, ktorý im ponúkne kúzelná kapsička. Nepamätám si, ako sa úplne volala. Ak ho tam ale majú po celý čas tie pôvodné postavy, prečo ho nepoužijú na to, aby odišli a opustili tú celu? Pretože vlastne potom, ako ho použili, tak okrem temného tajomstva opustili tú celu všetky ostatné postavy. Prečo sa radosť nahnevala? Keď v jednej zo scén ostatné emócie vyčítajú radosti, že vlastne nevyriešila tú danú situáciu, radosť vybuchne a začne kričať. Ale ako je možné, že radosť, ktorá je vlastne radosťou, pociťuje tieto iné emócie, ktorými je strach alebo úzkosť? Každá z emócií by mala vlastne reprezentovať tú emóciu, ktorou je. A nemala by predsa pociťovať iné emócie. Preto by radosť nemala ukazovať a reprezentovať emóciu hnevu, keď ona sama je radosťou. Nedáva to síce zmysel, ale súvisí to s jednou fan teóriou, ktorá vlastne hovorí o tom, že emócie by mali mať svoje vlastné emócie.
Hovorila som o nej v predchádzajúcom videu, takže vám sem na ňo dám niekde odkaz, aby ste si ho mohli pozrieť, ak by ste chceli. Ako si objednali jedlo? Staršie spoluhráčky pozvú Riley, aby sa k ním večer pridala, aby si spolu objednali jedlo, pokecali s inými kamoškami a tak ďalej. Ale ako si objednali to jedlo, keď im trénerka zobrala všetky telefóny a povedala, že im ich vráti až po skončení toho tábora? Zmena spomienok. Ak si spomenieme na prvú časť filmu v hlave, tak za každým, keď sa smutka dotkne nejakej spomienky, zmení ju na smutnú. Tá gulička sa zmení na modrú. Ak mala túto moc v prvej časti, tak ako je možné, že počas druhej časti, keď sa emócie dotýkajú spomienok, tak ich vôbec nemenia? Má túto super schopnosť len smutka? Ak ste sa dostali až sem, tak vám za to veľmi pekne ďakujem a dúfam, že je to preto, že sa vám dnešné video páčilo. Ak je to tak, nezabudnite mu dať like a napíšte mi dole do komentárov emoji zošita, nech je to teda také tematické, keď už začala tá škola, aby som vedela, že práve vy pozeráte moje videá do konca. A zároveň by som sa chcela poďakovať Lucy a Aremisu, ktoré videli moje posledné video až do konca, a taktiež Alexandre, ktorá s nami zdieľala svoju teóriu o Enkante. V prípade, ak máte radi konšpiračné teórie, fan teórie, záhady či legendy, nezabudnite odoberať tento kanál, aby vám neuniklo žiadne ďalšie video a my sa uvidíme na budúce. Ahojte!